Na stránke EMA, Európskej liekovej agentúry, som si našiel túto štatistiku, ktorá sa robila na veľkej vzorke dát z roku 2021 a 2022 Európanov, čiže vás, ktorých očkovali na Comirnaty, Pfizer, BioNTech. A zistil som, že ľudia trpia a sú aj registrovaní, čo sa týka myokarditidy, zápalu srdcového svalu. V prípade bežných dávok 0,3%, takže 1 z 300 má zápal srdcového svalu a v prípade boostra, tej posilňujúcej dávky vpravo dole, 1,4%, čiže to je niečo podobné ako 1 zo 70 dostane zápal srdcového svalu. Predtým štatistiky vychádzali tak, že 0,06, to znamená, že rapidne stúpajú zápaly srdcového svalu v čase, dnes už to môže byť oveľa vyššie. A čo sa týka perikardity, to je zápal osrdcovníka, tak je to až 0,8%, to je 1 zo 120 má perikarditídu. To by vysvetľovalo ten dôvod, prečo basketbalisti odpadávali alebo umreli priamo na nejakých šampionátoch. No a ja som sa v roku 2021 v januári dostal ku PDF-ku dokumentom od EMA, kde sa priamo písalo, že sa odporúča dávkovanie 10 mikrogramov, 30 alebo 100 mikrogramov mRNA čistej látky v dávkach, čo sa mi zdalo byť úplne šialené, strašne veľké množstvo a neobvykle, prečo je to až taký strašný rozptyl, buď 1:3 alebo v extrémoch 1:10, ani bežne v prípade nejakých antibiotík nemávate taký veľký rozptyl, maximálne 1:2 pre dospelých, alebo vôbec stále je rovnaké dávkovanie, bez ohľadu na to, aká váha. No a potom neskôr sa ukázalo, ako sa tu píše, že v tomto dokumente, že sa upustilo od dávkovania 100 mikrogramov, pretože to malo určité reakčné dôsledky a malo by sa prejsť na 30 mikrogramové dávky, lenže 30 mikrogramov je naozaj strašne veľké množstvo mRNA. A toto je dokument zo Journal of Pharmacy, čiže tak, taký žurnál pre praktickú farmáciu. A je vidno aj z popisu, že EMA sa rozhodovala, Európska lieková agentúra sa rozhodovala o výnimočnom udelení povolenia na vakcíny až po rozhodnutí United States Food and Drug Administration. Čiže je určitý ako keby postup, že najskôr USA schváli a potom neskôr iné inštitúcie v Európskej únie schvália. No a Pfizer, toto je klinická štúdia, je výsledky od Pfizera, ktorá vyšla 3. novembra 2023. A v nej sa píše, že skutočne tie dávky 100 mikrogramové, čo vyzerá byť naozaj ten booster, bolo rozhodnuté, že už ľudia, tie pokusné králiky nebudú dostávať druhú dávku, preto kvôli reakciám z prvej dávky. No a ľudia, ktorí by chceli pokračovať, tak v druhej dávke tak dostanú nie 30, ale len 10 mikrogramové dávky mRNA. No a výsledky týchto štúdií na ľuďoch, na tých pokusných králikoch, ktorí dostali pôvodne v tej prvej dávke 100 mikrogramov, tak nie sú tu vôbec zahrnuté. No asi prečo? Pretože sú strašne vysoké. Ale keď si to predstavíte, čo vlastne je mRNA, to kóduje S-proteín a S-proteín je toxín a toxín je jed. Takže dávať si jed do krvi a myslieť si, že vytvoria sa mi v krvi protilátky proti vírusu je blbosť. To je rovnaká blbosť, ako keď vás uštipne vretenica a vy očakávate, že v prvom momente človek si vytvorí imunitu. No nevytvorí si imunitu, pretože jednoducho na ten jed zomriete. Takže je celkovo takýto postup je úplne nezmyselný a myslieť si, že sú to vakcíny. To nie sú vakcíny. Toto jednoznačne muselo viesť k niečomu úplne inému a nie ku vakcinácii.